Tento byt ma okamžite zaujal svojím štýlom, energiou aj pocitom domova. Dnes by som vás rada privítala v kompletne zrekonštruovanom trojizbovom byte na sídlisku Podbreziny v Liptovskom Mikuláši. Ak hľadáte bývanie bez kompromisov, práve ste ho našli. Byt dispozične pozostáva z obývačky prepojenej s kuchyňou a výstupom na lóžiu. Moderný dizajn, praktická dispozícia a lokalita, kde máte všetko po ruke. Ďalej sa tu nachádzajú dve nepriechodné izby, kúpeľňa z WC prešla menšou dispozičnou zmenou. 78 metrov štvorcových vyladených do detailu, vzdušné priestory, kvalitné materiály a svetlé izby. Byt sa predáva čiastočne zariadený. Zavolajte mi a rada vám ho osobne ukážem. Volám sa Milota Balková a pracujem ako realitná maklérka pre spoločnosť Dureality Liptovský Mikuláš.